Ahojte, som Kristína a dnes vám predstavím nový Renault Clio, jeden z najobľúbenejších mestských aut, teraz ešte lepšie. Na prvý pohľad zaujme úplne novou prednou maskou, ostrejšími líniami a modernejším svetelným podpisom. V porovnaní s predchádzajúcim Cliom pôsobí dynamickejšie a dospelejšie. V interiéri je cítiť posun na vyššiu úroveň, väčší dotykový displej, digitálny prístrojový panel a kvalitnejšie materiály. Oproti staršiemu Cliu je všetko prehľadnejšie a modernejšie. Nové Clio je tichšie, pohodlnejšie a ponúka viac asistenčných systémov. Napríklad adaptívny tempomat, asistent jazdných pruhov či automatické parkovanie. V porovnaní s predchádzajúcim modelom je nové Clio modernejšie, technologicky vyspelejšie a pôsobí prémiovejšie a pritom si zachováva svoju obratnosť a úspornosť. Ak hľadáte štýlové, spoľahlivé mestské auto, nový Renault Clio je jasná voľba. Príďte si ho vyskúšať do Tempusu a presvedčte sa sami.